Čaute, tu je Sebastian Kuraj z kanálu Kurkoman. Zdravím sa vám. Príjemné popoludne vám prajem. Dúfam, že dneska si toto videjko užijete. Aj tu ma nevidíte, ale to nevadí. Chcel by som vám povedať o jednej veci, čo sa mi dneska stalo. No, bol to jeden obyčajný deň. Išiel som na ihrisko s kamarátom, sme sa tam hrali. Ja som stal pod šmykačkou a stala sa neuveriteľná vec, že on na mňa hodil kameň na ucho. A odtedy sa nekamarátime, takže ja dúfam, že nebudem tam mať žiadne montrenie a také veci. Dúfam, že si mi to zahodí. Ja dúfam, lebo ďalšie videjko by malo byť o týždeň v útorok a potom ďalšie videjko o týždeň v piatok. Útorok si zahráme Five Nights at Freddy's 3 a nechajte sa prekvapiť, v koľkej noci už sme. A bude tam moja sestra Dominika Kurajová, moja spolužiačka Michala Ružičková. Dúfam, že si to nasledujúce videjko užijete, mám ešte jeden oznam. Keď budete pozerať toto video, tak ma veľmi nepohrsíte za to, že ma nevidno, lebo za to nemôžem, že ma nevidno, lebo to môže za to tá kamera. Takže dúfam, a ešte o čo sa porozprávame. Daja pozriateli. A nie, už bude koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, prípadne odber. Ja dúfam, že sa to roku uvidíme a čaute, dovidenia. Prajem vám dobrú chuť, keď budete mať pri tomto videu. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Čaute.